Olá. Je po 4. ráno. Som úplne rozbitá, idem sa obliecť. Dnes vás vezmeme s nami, pretože máme deň, kedy ideme asi prvýkrát na dve akcie v jeden deň. Takže dnešok bude extrémne náročný. Idem povenčiť, idem si spraviť kávu. Čo ja kávu som v živote nepila asi podľa mňa. Kto ma pozná, tak vie, že je to pre mňa, že fuj, kakobe. A vezmeme vás s nami. O 6. vyrážame smer Nové Zámky, kde ideme na výstavu Best Condition a následne večer na 6. ideme smer Crazy Day na Weightpulling. Tak poďte s nami prežiť tento šialený deň. What?
Ahojte. No, je už druhý deň po všetkých našich súťažiach, pretekoch a výstavách. Boli sme teda ráno na výstave, večer sme teda boli pulling na Crazy Day. Výsledky sú také, že na výstave sa nám darilo veľmi dobre, na pullingu sa nám darilo ešte lepšie. Jessica si vyťahala na pullingu prvé miesto, ale len vďaka tomu, že sme mali šťastie, pretože superko sme mali výbornú, skvelú, proste je to sučka Hany, ktorá sa strašne na pullingu zlepšila. Mala skvelú taktiku všetko, ale prepiskla váhu. Priložila si strašne veľa a nepotiahla to, ale naozaj si myslím, že keby to takto nespraví, tak prvé miesto je jej. Chalani boli druhý a tretí, myslím, že Armagedon bol štvrtý, Atenka bola druhá a Katka bola tretia, ak sa nemýlim, na pullingu. Všetky zábery z cien a pohárov vám potom sem určite pridáme. No, toto bol náš náročný víkend, naše dva preteky v jeden deň. A uvidíme sa vlastne pri ďalšom videu, ktoré bude 14.8., pretože ideme opäť na výstavu, ale tentokrát na oblastnú, pretože Jessica potrebuje získať, ako som už povedala, 3x2.1. Takže ideme sa o to pokúsiť. Ideme sa pokúsiť získať ďalšie V1 a opäť vás zoberiem za sebou. Takže ďakujem vám za pozretie videa. Budeme radi, keď nám necháte teda odber, keď si pozrite náš Instagram, prípadne keď nám napíšete nejaký pekný komentár. Takže ešte vám želám pekný deň a ahojte.